reálne na tento art som že fakt hrdý. Takže ak ťa zaujíma, čo je to za art a čo som vlastne stvoril, tak jednoznačne sleduj až do konca. Takže vítajte späť na tomto channeli, moje meno je Karol Rác, umelecké meno Kalebzis, no a dnes si prebereme môj obraz, čo je Panda lomeno Doodle a zároveň je to názov vlastne Doodle Panda. Je to kresba na A2, je to kúsok väčší ako A2, je to 50 na 70 cm a myslím si, že celkovo je to obrovské. Také pocity najrýchlo, čo vám poviem, je to, že mi to zožralo strašne veľa času, veľmi dlho to trvalo a celkovo celý ten proces toho bol celkom príjemný, ale zároveň to bola tlačenica, pretože do toho prišli veľmi veľa projektov, veľmi veľa školských vecí, čo musím robiť, keďže chodím ešte stále do školy a veľmi veľa vecí sa tam pomrvilo, takže ja si myslím, že postupne, keď sa k tomuto všetkému dopracujeme, tak bude super. Ale ešte pred videokom ťa poprosím, aby si tento kanál podporil lajkom, odberom, pretože znovu sa snažím celé toto rozbehnúť, celý tento channel, ako bol mŕtvy, tak znovu ho chcem oživiť. Takže ak mi v tom chceš pomôcť, tak budem za to veľmi rád, nejaký pekný komentár mi napíš. No a my sa poďme porozprávať o tomto arte, ako dopadol a ako to vlastne celé vyzerá. Ešte taká menšia vsúka je, že ja som si túto cestu, tento art, skôr ako som robil, veľmi nejak nezaznamenával. Nejak som si to proste nezaznamenával a nemám z toho nejak veľmi veľa fotiek, videí, takže to budú také trošku b-rolly a že lacné, jak sa dá povedať, ale budem to viacej rozprávať, takže nejako sa doplníme niečím. Ale ak chceš vidieť nejaké b-rolly aspoň, čo už boli dosť zaujímavé si myslím, tak sleduj jednoznačne môj Instagramový profil Kalebzis_art, kde mám všetky svoje arty, kde mám hlavne aj túto pandu, ktorá, neviem, ja to tu síce ukazujem, ale vy ju nevidíte, je tu predo mnou vlastne, aby som videl, že o čom rozprávam a je to všetko na mojom Instagrame, takže sledujte to, aby ste neprišli o žiadny ďalší nový art, o žiadny ďalší nový film, o nič proste nové, čo sa okolo mňa deje, ak vás to samozrejme zaujíma. Ja vás nenútim, ja budem za to len rád. Ale aby sme niekde začali, nechcem klamať, ale dosť si pamätám, že som to začal niekedy február. Začal som to v februári. Niekedy v strede februára som si povedal, že chcem urobiť art a ten art sa týkal pandy. Pretože bol som vo Viedni a o tom už musím urobiť videjko, pretože o tom veľmi veľa kecam a neviete o tom absolútne nič, takže aj o to očakávate určite videjko. Ja si to zoberiem takto dopravu, lebo tam mám hnusný tieň. No a vlastne ako som bol vo Viedni, tak sme točili jeden taký ako keby rozhovor s Bitpandou, keďže to Bitpanda mali veľmi zaujímavé pandy, ktoré mali veľmi zaujímavé tvare, veľmi zaujímavé dizajny, kde boli sami rôzni umelci, ktorí to robili. Keďže nie som taký veľký umelec, tak jednoznačne, že sa to nikdy nedostane a mám to iba pre seba celkovo. Ale namotivovalo ma to na to, aby som si urobil nejaký vlastný dizajn, ktorý budem mať ja, ktorý bude môj a bude u mňa stáť, alebo ho možno predám. Neviem, nie som si s tým ešte nejak moc totožný, že čo s tým urobím, ale printy určite budem chcieť robiť z toho, pretože myslím si, že ten art za to stojí a zobral mňa dosť veľa času, takže myslím si, že za niečo by sa to oplatilo. No ale pointou, čo som chcel povedať, veľmi veľké mená to robili a povedzme si, že chcel som patriť tiež medzi nich, robil som to tak jemne pre seba, skôr by som povedal. No a vlastne celkovo to vyšlo tak, že som spravil obyčajný sketch pandy. Je to panda proste, ktorú oni majú, ktorá sa využíva. Určite to poznáte, to dosť slávna vec momentálne, alebo bola slávna vec, neviem, nie som v tom nejak veľmi zaneprázdnený ohľadom sochárstva a takýchto veci. Takže to bola vec, ktorá sa rozoberala a chcel som tam proste zapojiť nejaký môj štýl a ja som veľmi dlho som rozmýšľal, čo tam dám. Spravím z toho nejaký charakter na polku, spravím to. Mňa napadlo reálne teraz ďalší art. Počkaj, to si musím zapísať, to je strašne dobrý nápad. No ale zase nechcel som si to nejak sťažovať, pretože stále som v štúdiu toho, že sa učím kresliť, sú to len 3 roky, čo to robím, takže stále sa chcem nejako zlepšovať a stále je čo zlepšovať, pretože nie som tam najlepší a povedzme sa na rovinu, každý čo niečo robí, chce byť ten najlepší. Ja sa tiež nebudem nejako ospravedlňovať, tiež chcem byť najlepší vo všetkom, bohužiaľ nedá sa všetko, ale stále, jak hovorí Smile, musíš mať nádej, musíš mať sny, takže ja sa toho tiež riadím a chcem mať nádej, chcem mať sny a myslím si, že snívať nie je zlé. Zjednodušil som si to s tým, že robím doodle, robím charaktery, robím doodle a nechcel som sa nejako odlišovať, nechcel som robiť nič iné. Spravil som to, čo ma baví, spravil som to, na čo som mal chuť, takže som zobral papier, zobral som ceruzku, spravil som si veľmi jednoduchý sketch tej pandy, lebo reálne tá panda sa proste skladá z najviac základných tvarov, ktoré existujú, takže to som si narýchlo urobil a do toho som si jednostavne vyfarbil, čo tam vidíte, nejakú tú rúžovú, trošku viac hnedú a proste takto som to nejako skontrastoval. Potom prišla tá zaujímavejšia časť, Doodles. Doodles samo o sebe bol neskutočne príjemné a veľmi dlho som si takto neužil art ako práve tento, pretože väčšinou, keď robím nejaké také tie veľké arty, ktoré mi fakt trvajú, že dajme tomu 2 týždne proste, na hodiny, proste to ide celkovo,
tak je to pre mňa už otrávne, nudné, naťahuje sa to a niekedy proste nemám chuť to ani dokončiť. Mám tu nejaké arty, ktoré nemám dokončené, takže sa mi to už len ťahá a sú to mesiace proste. Takže za tento art veľmi ďakujem, že mi proste dal takú skúsenosť, ktorá ma bavila a fakt som za to strašne vďačný. Ale ani tie doodles som proste nechcel robiť nejaké zložité, že proste nejaké tvary, čo som v živote nerobil, alebo čo sú tam nejaké veci, ktoré som v živote nevidel. Ale ja si myslím, že každý art musí byť niečím obzvláštnený, aby to nebolo v kuse len to isté, takže musel som to tam dodať. A prečo sa mi nehýbe stolička? Akože mohol by som tu zhrnúť aj financie na tú kresbu, ako nebolo to drahé, ale viem, že pastelky boli 13 €, nie je to extra, ale tak zase povedzme si sme na začiatku a 1200 odberateľov si nemyslím, že mi niečo zabezpečí, takže vlastne kúpil som tam iba pastelky za 13 €. Jo, ok, nebude to takto, spravíme to takto. Ja vám poviem, keď si myslíte, že na art potrebujete fakt, že veľa peňazí. OK, povieme si, že je to trošku lepší art. Nechcem sa teraz nejako povyšovať, bude to znieť zle, ale je to trošku lepší art, akože čisto odo mňa. A dal som si to aj do rámu už konečne, čiže nech to nejako vyzerá. Takže poďme si nejak spočítať, že koľko ma to stálo, hej. Začnem postupne, ako som to kupoval. Všetko je by the way kúpené vtedy, takže absolútne si nemusíte nič obávať. Začal som s pastelkami. Keďže som nemal, tak som si musel nové kúpiť. Stáli 13 € za 72 kusov. Ešte raz opakujem. 13 € za 72 kusov pasteliek. 72 pasteliek. Takže si myslím, že je to slušná cena za to, že to, čo dostanete, sú to mapetky, sú to veľmi dobré pastelky, splývajú do seba pekne, takže sa nesťažujem. Papier, na ktorý to bolo kreslené, stálo 1 €. Papier, na ktorý to je kreslené, stálo 1 €, takže mi absolútne nehovorte, že papier je drahý. Je to väčšie jak A2, takže prosím vás, nehovorte mi, že je to drahé. Ceruzky máte doma každý. Reálne každý. Keď máte rodičov dielníkov alebo niečo, oni majú tiež ceruzky, takže im proste iba grebnite jedno alebo ukradnite a robte niečo. A reálne, čo bolo na tom najdražšie, je ten RAM a ten RAM stal 15 €, čiže dokopy by som to spočítal na 29, ok, dajme, že 30 €. Dajme, že 30 € stal ten art, keď sa vezme, je to dosť. Dúfam, že na oko aspoň vám ten art nejako vyzerá, že proste nie je to nejaký ďalší trash art, na čo ste odo mňa zvyknutí, ale že je to art proste, ktorý by vám mohol niečo dať, mohol vám niečo ukázať a celkovo, že mohol aspoň niečo dať do tohto sveta, ktorý už je aj tak plný umelcov a ja by som chcel byť tiež jedným z nich, ktorý vám dá aspoň nejakú tú inšpiráciu na to začať a tiež byť nejakej našej tej komunite, ktorí proste robia nejaké takéto umelecké arty, pretože bol by som za to veľmi rád, keby urobíme nejakú takú komunitu, kde proste sme my arti, urobíme si nejakú skupinu a stále by sme si dávali nejaké novinky, že proste čo vyšlo, čo by sme mohli urobiť a takto. Takže jednoznačne, ak máte o to nejaký záujem, tak mi napíšte do komentárov. Určite sa vám ozvem, vy sa ozvite mne a bude to super, môžeme nejako spolupracovať, môžeme niečo vytvoriť. Takže asi také posledné zhrnutie, čo by som na tento art alebo na celkovo toto video povedal, je, že veľmi som si užil tú kresbu a je to kresba, ktorá ma veľmi zrelaxovala a otvorila mi nový smer kresby, nový smer toho, že vlastne môžeme zobrať niečo, čo už existuje a vieme to proste ešte nejako obzvláštiť, pretože je to stále o niečom proste, čo sa zdokonaluje a je to lepšie. No, tento art konkrétne neviem, ale myslím si, že proste je to niečo, za čo som veľmi spokojný a dúfam, že to lahodí aj vášmu oku a keď nie, tak sa ospravedlňujem a aj tak vám ďakujem, že ste toto videjko dopozerali až sem. Takže toto bol art Doodle Panda. Som rád, že si toto videjko dopozeral a sem, budem veľmi rád, ako tento kanál podporíš odberom, lajkom, pekným komentárom. Veľmi to pomôže tomuto kanálu a hlavne podporíš ty mňa, takže ja ti za to veľmi pekne ďakujem. No a vidíme sa u ďalšieho videjka, takže môj meno bol Karol Rác s umeleckým menom Kalesbis a čaute.